Komárňanský klub Previs vo volejbalovej hale usporiadal pre malé deti sviatočnú vianočnú akciu, kde si detičky pod dozorom mohli liesť po stene. Predseda klubu Žolt Malinák prezradil, že podujatie organizovali s cieľom, aby deťom urobili radosť. 27. decembra túto akciu znova zopakujú a opäť pozývajú detičky aj v sprievode svojich rodičov. Detičky si naozaj prišli na svoje. Nie len, že mali dobrý pocit z lezenia na stene, ale tam hore ich vždy čakala aj odmena vo forme sladkostí. A tie hojne rozdával aj Dedo Mráz. Bola radosť sa pozerať na šťastné tváričky. Akcia členov klubu bola mimoriadne vydarená a veríme, že bude mať pokračovanie aj v budúcnosti.